Ahojte. Čau. To je ďalší vlog. Everybody please put a thumb in the air. Mikrovlnkovú budku. Neviem, či sa nám podarí ako niečo. Kávička, ktorú nemáme kávičku, ale dá sa spraviť kávička, ale dnes teraz spravíme. Máme tu. Keď už som tak videla tú obrazu. Čo tam má byť? No hovor, choď tam, hovor mi to. Ani ja fakt nič nevidím. Látka, múka, 4 lyžice, kakaové lyžičky, kypriace a prášku, Pomalšie. či kávové. Nemáš kypriace. Ja nič nevidím. Dáme tam aj posypky. Dáme tam aj posypky. Čokoládové. Praškový cukor, ktorý stál na octe. Kakao. Vajco, vajco. Může to položit na to. Henček. Takže miešame všetky sypky tieto. Lyžice hladkej mouky. Tak. Menší úrad. Vajcu. Dala som posledné vajco, takže budeme musieť. Daj tam ty 4 lyžičky a budem radšej držať vajcu. Keď mi spadne, tak sa zapí. Druhé. Daj tam 4 lyžičky. Priaci prášok a toho ide 4, nie pol. Máme. Priaceho prášku. Prášku, ak sa bude. 40 cukr hladký. Nejdem, ja schovať. Cukr moučka. 4 lyžice, moučka, cukor hladký. Takže ty vidíte, že je takého vajca. To otvor. Nebo nie. Dobre. A čo tam máte? 2 lyžice gránka, ale to budú asi veľké, nie lyžice, keď sú to lyžice. Že gránko nikto neuškodí. Jedna. Oni sú to lyžičky. Tam sú napísané lyžice. A nemali sme tam dávať asi toho tak veľa. No, to zase Hej. Tak to dá iba... Jak tam sú nejaké škrupky. Není sú to všetko. Není suché, čo tam je krát. No není škrupy. Nie, a čo to je? Ona nás chcela zabiť! Ona nás chcela zabiť! Ja som nevedela, že to je až taká jedna škrupinka. Vlastný stav. Nemám za to škrupinka. Vlastný stav. To je
Koľko si tam dala? Dobre. To možno nevyskúpiť. Súkaj, to je všade mlieko. No to by to malo byť jedno. 800 voltov na 3,50 litrov. Môžeme nutniť? Ty vole! Ktorý ti to vyviera. Fuj, na to Bar a neskyp. sa to zlak. Počkaj. Vrem, že tu nepôjde. Počkaj. Veď, čakaj. Si tam je polka. Budeme rozmýšľať, že čo z toho sa dá jesť. To asi nie. Spravili. Taký šľahačku by to chcelo. Vypadá to hrozne.